Zdravím vás. Cez víkend sme boli svedkami niečoho naozaj fascinujúceho. Jedna jediná geopolitická udalosť dokázala otriasť dvoma úplne odlišnými svetmi. Na jednej strane ropa, ktorej cena vyletela do nebies, a na druhej strane kryptomeny, tie sa rútili voľným pádom. Takže čo sa to vlastne stalo? A čo to pre nás všetkých znamená? Poďme sa na to spolu pozrieť. Takže, aby sme si to zhrnuli, cez víkend sme tu mali doslova dokonalú búrku na trhoch. Na jednej strane digitálne aktíva v červených číslach, strmý pád a na tej druhej ropa, ktorej cena doslova explodovala. Dva svety, ktoré sa vydali úplne, ale úplne opačnými smermi. A nehovoríme tu o nejakom malom náraste. Hneď ako sa otvorili terminované trhy, ceny ropy doslova vystrelili. Podľa dát z Cointelegrafu to bolo plus 9,5% za necelú polhodinu. To je šialené. A je to jasný signál, ako extrémne, ale extrémne citlivý je energetický trh na akúkoľvek správu o globálnej nestabilite. No a zatiaľ, čo ropa letela v hore, na kryptotrhu tam to bol pravý opak. Doslova krvavý kúpeľ. Podľa zdrojov ako Benzinga a CoinGlass za 24 hodín boli zlikvidované pozície v hodnote neuveriteľných $280 miliónov. Obrovské číslo. Otázka teda znie, čo spustilo túto masívnu reťazovú reakciu? No, celú túto lavínu, všetku tú volatilitu spustila jedna jediná udalosť. Všetky cesty vedú k blokáde Hormuzského prielivu. A ako to už býva, spúšťačom bolo politické vyhlásenie. Konkrétne, ako informoval Cointelegraph, išlo o príspevok od bývalého prezidenta Trumpa. Ten potvrdil, že mierové rokovania s Iránom definitívne zlyhali. A presne toto bol ten moment, kedy napätie eskalovalo na absolútne maximum. A teraz sa možno niekto pýta, prečo je táto malá úžina tak nesmierne dôležitá. No, predstavte si Hormuzský prieliv ako hlavnú tepnu svetovej ekonomiky. Pretekaním až pätina všetkej ropy, s ktorou sa na svete obchoduje. Takže je asi jasné, že akékoľvek, aj to najmenšie narušenie tejto tepny má okamžitý a, povedíme si na rovinu, drvivý dopad na celý svet. Lenže, ako sme sa k tomuto bodu vlastne dostali? Poďme sa pozrieť na širší kontext celej tejto situácie. Je dôležité si uvedomiť, že táto blokáda neprišla len tak, z čistého neba. Vôbec nie. Bola to v podstate bodka za 6 týždňami neustále rastúceho napätia. Vidíme to na časovej osi. Začalo sa to konfliktom koncom februára, nasledovala extrémna volatilita na trhoch s ropou a všetko to vyvrcholilo tento víkend, keď rokovania zlyhali a USA oznámili blokádu. Každá jedna z týchto udalostí bola krokom, ktorý nás priviedol bližšie k tomuto nevyhnutnému stretu. No a teraz prichádza tá najzaujímavejšia časť celého tohto príbehu. Pretože áno, Bitcoin síce zažil okamžitý a prudký pád, ale keď sa pozrieme na širší obraz, mimo toho víkendového šoku, uvidíme niečo naozaj prekvapivé. A to je jeho odolnosť. Pozrite sa na tieto čísla. Analýza od Cointelegrafu ukazuje niečo, čo by možno málo kto čakal. Od konca februára, teda od začiatku celého tohto konfliktu, Bitcoin vo výkonnosti prekonal nielen hlavný akciový index S&P 500, ale dokonca aj zlato. Áno, správne, zlato. Ten tradičný bezpečný prístav v časoch neistoty. Takže napriek tomu víkendovému pádu si Bitcoin v dlhodobejšom horizonte udržal naozaj neuveriteľnú silu. Takže, čo ďalej? Kam sa trhy pohnú odtiaľto? Poďme sa pozrieť, čo na to hovoria analytici. Jeden z názorov prichádza od analytika Michaela Van de Popeho, ktorého cituje portál Benzinga. A on v podstate hovorí, že kým tu bude takáto vysoká volatilita a neistota, jednoducho neexistuje scenár, v ktorom by sa tzv. Rizikovým aktívam darilo. Budú skrátka stále pod tlakom. A aby sme si to ujasnili, keď hovoríme o rizikových aktívach alebo risk-on aktívach, máme na mysli napríklad akcie alebo práve kryptomeny. Sú to investície, ktoré idú hore, keď je na trhu optimizmus a stabilita, no a naopak strácajú, keď zavládne neistota a strach. Ale existuje aj iný pohľad. Analytik Ali Martinez, ktorého takisto cituje Benzinga, prichádza s opačným scénárom, on vidí aj potenciálny zvrat. Podľa neho, ak sa makroekonomická situácia ešte viac zhorší, Bitcoin by mohol dosiahnuť svoje absolútne cenové dno a odtiaľ by mohol nasledovať veľmi prudký obrad smerom nahor. Dobre, prešli sme si kopu dát a analýz. Čo je teda to kľúčové, čo by sme si z toho mali odniesť? To kľúčové zistenie je vlastne úplne jasné a priame.
Globálne politické udalosti sú dnes hlavným a priamym motorom volatility na kryptotrhoch. Tá pomyselná čiara medzi geopolitikou a digitálnymi financiami sa práve úplne zmazala. Už to nie sú dva oddelené vesmíry. Táto kríza je vlastne dokonalým záťažovým testom, ktorý nám ukazuje, že digitálne aktíva sú, či sa nám to páči alebo nie, neoddeliteľne prepojené s reálnym dianím vo svete. A to nás necháva s jednou, ale o to dôležitejšou otázkou do budúcnosti. Ako globálne napätie rastie, ukážu sa digitálne meny nakoniec ako to najväčšie riziko? Alebo sa naopak stanú novým druhom útočiska? Svet sa mení naozaj rýchlo a toto prepojenie medzi politikou a digitálnymi financiami bude len a len silnieť. Pre pochopenie sveta, kde sú tieto dva svety takto prepojené, sledujte našu prácu pre viac takýchto analýz. Podporte náš kanál lajkom a prihláste sa na odber, aby ste zostali v obraze. Ďakujem za pozornosť.